všetci tak trochu mutať. Toto je veľmi zaujímavý objav. Toto si ešte naštudujem. Koľko je tých ľudí na svete, ktorí majú tento syndrom, tužíme? To neviem, ale keď predpokladám, že máš práve pred sebou otvorenú Wikipédiu, tak možno to tam je napísané. Mám otvorené niečo, kde je dole odborný recenzent a je to veľmi odborné, takže to nie je Wikipedia, je to nejak, niekto to skúmal na univerzite. Ešte sa k tomu ja vrátim. Tomáš, ďakujem pekne. Opäť si nás prinútil premýšľať o tom, ako sme sa tu objavili, odkiaľ sme prišli a možno aj trochu o tom, kam to bude celé pokračovať. Lebo ten vesmír sme už preberali, že áno. Preberali sme ho v prvom stupe, teraz sme sa pozreli na nás, na ľudí. Taká príjemná správa, taká pekná správa, že ľudia sa stali priateľskými a vlastne už tá väčšina tej spoločnosti je taká. Viac takýchto správ o Tomášovi Prokopčákovi z denníka sme ďakujeme. No a FM budeme počuť aj v budúci týždeň vo štvrtok po 15. Tomáš, Ahoj. Ahoj. 60-му